Ruska, výborné, to ti ich nechám. Poďte, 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 poďte. Ale ja ich tu nechcem. Stačí, že mám tu tohto. Zatvor a poď sem. Tak. Chlapec sa musia učiť, nie? Ale nie pri mne. Ale čo by nie. Tak nás vyskúšajte. Nie, vážne, Suzanka. Nech sa pozerajú. Tak, pacient s ťažkosťami, bolesť na hrudníku, ktorá vyráža do krku, sánky, ramena, lopatiek, odbery krvi s hemokoagulačnými aj kardinálnymi neukázali nič zvláštne. Čo by ste mi na to povedali, povedzme vy? Ja? Mhm. Možno infarkt? No, EKG nič také nepotvrdilo. Ďalej, postup? No, nič nevedia, iba zdržujú. Buď nás vyhadzujú pacienti, alebo lekári. No, dobre, tak pľucná embolia? To by ukázali hemokoagulačné. Veľmi správne. Ďalej, postup? Dobre, a dosť. Na toto tu nie je čas. Pacient má predkolapsový stav. Je bledý, spotený, o chvíľu nám stratí vedomie. Akademické postupy si chodí skúšať na inú pôdu. Tu pacientov reálne liečime. Môže to byť disekujúca aneurizma. Dovolte, aby som oponoval. Nedovolím. Nemám čas hrať sa so šarlatánmi. Odvedte ho na echo. Spravíme echo srdca, CT, angiografiu a vy všetci von. Samozrejme. Do jedného. Inak nám pacient umrie na amatérstvo nového systému.